Takže zdravím lidi u mýho po dlouhé době video, omlouvám se, že nebylo žádné video a teď jdeme na vtipy po slovensky. Já jsem to sliboval už na adresárnom kanáli, mě se to vymazalo, tam jsem to řekl, že natočím znova. No a popko a vtipy klasické v slovenčině. Poďme na to lidi, pokud se takový další videa, napište do komentu a dejme odběr. Poďme na to. Popkoj a nákup. Idem do obchodu a vidím ceduľu zľavu 50%. No, na všetko. Hovorím predávačke, dobre, dám si teda polovicu chleba a polovicu syra. A predávačka sa usmiala a podala, páne, tu sa zľava počíta inak. Druhý vtip je taký, že popkoj a kino, ja som išiel do kina, pýtam si lístok, predávačka hovorí, to bude za 5 € ale ja som len prišiel sa pozrieť, či film začal a on ako pokladník, tak sa pozrite v pokladni. Tretí vtip je popkoj a auto, kamarátom sme šli na aute, no a kamarát, prečo si kúpil také staré auto, mi vraví, a ja, vieš čo, chcelo sa mi prežiť adrenalín každý deň, či štartujem alebo nie, je malý životný trest. Posledné dva vtipy, ešte jeden bude, čiže štvrtý vtip, popkoj a reštaurácia, čašník, čo si dáte, a ja, niečo rýchle, ale aby to bolo pomalé, keď ho zjem. Čašník mi prinesie vodu, sa zasmeje, prinesol mi vodu a mu vrajím, že toto je voda, sa pomaly je, ako OK. Piatý vtip, popkoj cvičenie, rozhodol som zajsť do fitka, cvičiteľ hovorí, musíme začať pomaly, ja skvelé, tak si sadnem na lavičku a budem pomaly sedieť. Sedel a on hovorí, že vy sedíte, ja aj sedím, ale pomaly sedíte, pomaly sedím. No a toto bolo všetko, dúfam, že sa vám páčilo, dajte like, odber a zvoneček a píšte do komentu, aby Vadík konečne udelal nejaký video zvenku, pretože ja som udelal videa zvenku, tak ho vydám, dajte ten kanál, nebo dajte ten kanál druhý, uvidím ešte. A píšte do komentu, jestli chcete takové vtipy ze slovenčiny. Čus, jako a.k.a. popkoj.